Takže vítajte, vítam vás Moxgon a vítam vás pri Fallout 4 znova. A po neviem koľkatých mesiacoch sme znova v tejto hre. Ako si môžete všimnúť, tak je tu mnoho zmien. Neviem, že či som vám ukazoval Starlight Drive-In, ale pravdepodobne áno, asi neviem. Takže všetko, čo sa stalo, bolo to, že nejaké moje mody sa posrali. Tu som mal jednu gigantickú arénu. No nie gigantickú, ale takú väčšiu. A v Starlight Drive-In väčšinou tu bola nejaká taká budova, lenže stiahol som si taký mod, že čo mi vyčistí celý Starlight, lebo musel som všetko po jednom vyčisťovať tie mody s pluginmi, lebo keď normálne s workshopom takto, kde som? Keď normálne takto s workshopom som to išiel vymazať, tak mi crashla hra. Takže asi tak 2 hodiny som to celé opravoval. Ale už je to všetko normálne. Postavil som tu ďalšiu nejakú budovu. To si teraz ukážeme a ešte viac vecí dnes, takže tak. Uvidíme sa, keď bude deň a keď sa tu ešte zorientujem. No dobre, takže už sme tu. A chcel som vám ukázať, že ako vyzerá moja kancelária, ale no keď som sem vošiel večer, tak tu nikto nebol. A to je divné, že neviem, ako otvorili tie dvere, ktoré mám dole. Dobre, takže settleri sa vedia aj teleportovať, no tak to som nevedel. Tak nechám to otvorené, aby potom vedeli odísť, lebo teraz som sa dosť prekvapil a aj som sa zlakol. Lebo hneď, ak som sa zobudil, tak tento robot stal predo mnou. Že? No a vlastne toto je moja kancelária, tuto hore, tuto mám nejakú Nuka-Colu. No to je nejaký BC Decoration, alebo ako sa volá, OC, neviem ak ten mod. Aj týchto robotov som sem dal s tým modom. Tam aj tieto veci. Je to dosť dobrý mod. Potom, jak môžete vidieť, ešte toto je nehotová stavba. Lebo to som minulú nedeľu začal stavať a tam som to aj nechal, lebo nechcelo sa mi k tomu hrať. A vlastne takto to vyzerá nejako. Áno, viem, pozerám Game of Thrones, musel som si sem dať ten banner. Tí, ktorí pozeráte Game of Thrones, pochopíte, že čo to je, ale tak asi nie každý. Keď si pochopil, tak napíšte do komentov, chcem vedieť, že koľko ľudí to pozerá. Tak už som zabudol, kde mám schody. No. Čo to piče? Ty kokos, to čo bolo? Čo? Ako sa to stalo? Čo si urobila? Čo si urobila? What? Ty kokos. No dobre, tak sme späť. Neviem, čo sa stalo pred chvíľkou, ale dobre. Takže neviem, skúste mi to vysvetliť, že čo to bolo, lebo nechápem, že prečo vybuchol môj robot a vôbec neviem prečo teraz. Takže tuto mám taký bar, lenže to je ten problém, že môj počítač nie je najlepší. Takže teraz mám 33 FPS-ok, čo je nemoc veľa, ale nechcem to hrať na úplne low, čo sa možno stane. Lenže zatiaľ to takto nechám v tomto videjku. Takže tuto mám tento bar spravený. Tu budem mať asi, áno, to len 25 FPS kvôli tým neónom. Takže toto je to vlastne takto, aj toto je z módu pridané. Potom tu sú tieto koly, myslím, že aj tieto sú z módu, to je divné, aj toto je asi z módu, neviem presne, nie som moc Falloutový. A tu sú nejaké veci, tu sú stoly, stoličky. Sexy banner. A to sa ma nepýtate, čo je, to je most, ktorý som ešte nepoužil, len som to tam dal.
A vlastne toto je celý bar, aj toto je z jedného módu. Sorry za tie lagy teraz, ale tak... Dobre, to je zatiaľ, takto vyzerá naša základňa. Pravdepodobne to potom zmením, ale ešte to takto nechám. Chvíľku. Dneska som sa chcel pozrieť na nejaké veci v meste alebo tak. A druhá vec je to, že neviem, že či mám kúpiť Nuka World, lebo rozmýšľam nad tým, že kúpim The Forest, čo by som asi nenatáčal, ale ešte Game Dev Tycoon, čo by som mohol natáčať znova. Alebo si kúpim Nuka World, lenže neviem, že čo si mám kúpiť teraz fakt. To bol aký buk dole. Takže zvonka to takto vyzerá, ako to bolo na začiatku videa, tam sú tie banery. Podľa mňa z celej stavby sa mi ľúbia najviac tie banery, ktoré som sem dala v lajky. Lebo tak to je úplne sexy. Potom... Vlastne takto to je zatiaľ. Toto som ešte nedal preč, lebo tak to bolo, že všade okolo toho bol taký plot kamenný. A toto bol vchod, že sem ste vošli, tu ste prešli, tu boli turety. Tu bola tá vec, kde si kupoval jedlo a tak. Tu sme mali nejakú budovu, kde sme mali položené tieto veci, aj to som ešte nedal preč. A tie veci som tam dal už iba kvôli... ako sa dá to DLCčko. Som zabudol. Wasteland Workshop, či? Sa nepamätám. Ja som stiahol nejaké divné módy. A odvtedy mi takto vyzerá tráva, viac mi laguje z toho hra. A neviem prečo, a neviem ako to mám vypnúť. Takže pravdepodobne to potom nejako vypnem a dúfam, že to potom pôjde bez problémov. Napríklad toto je myslím, že tiež z jedného módu. No proste neviem. Bolo by to super, keby som mal teraz Nuka World, ale tak nedostajeme stále všetko, čo chceme. Ani neviem, že či to chcem vlastne, lebo stojí to 20 € a všetko, čo to pridá do hry, je, že môžete byť proti Minutemenom a môžete mať raiderské skupiny ovládať. A jedna taká vec, čo sa mi tam ľúbi, že môžete raidovať settlementy, ale nič moc inak. Kde som vlastne? Tu je mesto niekde. Dosť ďaleko, takže... Neviem ako tam... Ja tam fast travelujem, nechcem tu čakať. Nie čakať, ale chodiť toľko. Tu mám valut, aj tam pôjdeme. Ja podľa mňa tak robím tieto Fallout série, alebo skôr sériu, že stále niečo robím. A keď to spravím, no tak proste urobím nejaké veci. Po 2 mesiacoch znova natočím niečo a ukážem vám, že čo som urobil, alebo tak. Lebo nemám stále čas na točenie ani motiváciu, lebo akože streamy sa mi moc nechcú robiť, lebo Minecraft nemám moc tak rád, ale ako je to dobrá hra, lenže nie stále. A Minecraft som už hral, keď som mal 8 rokov, vtedy som si prvýkrát stiahol variazácky Minecraft, dovtedy som to hrával, až kým som pred rokom nekúpil originálny. Vtedy som to prestával tak hrávať. No nie, tak najprv tak to bolo, že nehral som to už skoro vôbec, potom som kúpil originálny. Začal som to hrať, natáčať, lebo som dostal nový notebook a na tom sa už dal konečne natáčať Minecraft, ale potom ma to zasa prestalo baviť, potom som začal streamovať. Prišiel som na to, že streamovanie je veľmi dobré, ale nechce sa mi na to moc, lebo to trvá strašne dlho a tieto slúchadlá mám teraz také, že sú strašne teplé a mne sa stále prehrieva úplne hlava, takže keď mám na sebe slúchadlá, už to teraz cítim, že mám úplne teplú hlavu z toho. Nepíšte to do komentárov. A nejak to mi moc nechce, lebo musím si stále napojiť tú druhú telku a potom musíme to nejak vyriešiť a v poslednej dobe už som aj tak nechodil na tie streamy nejak veľa ľudí, ale možno, že to zase niekedy rozbehnem, ale neviem kedy. Trebala by motivácia na to. A dúfam, že sa to už niekedy načíta, lebo nechce sa mi tu toľko čakať. Dobre, už sa to načítal konečne. A minulé, čau. Čo to bolo? Ty kokos! Dobre, toto je nové, toto som tu ešte nevidel. Ty!
Nerob na ňo kritikál, prosím, ja som to naozaj stlačil. Ty kokos, no tak teraz som sa posral úplne. Čo robíš, ty debil? Ale ja som chcel vidieť, ako použiť ten svoj laser. No, takže radšej autosavnem, lebo nechcem, aby sa stávali takéto veci. Zoberiem si tieto veci pre settlerov. Čo je tu? Backstreet aparel, tu som ešte nebol. Asi. No, tu som ešte vôbec nebol. No, dobre, už sa to načítalo. Kde ste vy? Šumil si. No ale bol som tu už raz. Prečo sú tu raidery? Kde som? Doriť! Nechal som tie bomby poslať. Ďakujem za short hunting rifle. Molotov. Toto ďakujem. Ďakujem. A ďakujem za double baller. Double baller. Áno, viem po anglicky. Niekedy som až príliš dobrý. Double baller. Dobre. Mne sa zdá, že tu som už raz bol. Ja neviem, keď ja neotvorím nový... Ako môžem posrať nový slok? Som ako v Skyrim, ty kokos. Veľa vecí, no. Ty kokos, tu mám skoro 60 fps, jaké je to hladké. Ty kokos. Hehehe. Teraz ma napadol Nicolas Cage. Napadol ma jeden taký starý vtip, no. Radšej vám to ani nepoviem, lebo bez obrázku to má zmysel. Ani to nie je vtip. Ale viete čo, nepočúvajte ma. Lebo niekedy moje pičoviny sú až príliš veľké. A hlúpe. Prečo som si nevybral som si UMPčko. Dobrý som ja, debil. Dobre. Aj toto je, myslím, že nejaký mod. Ja som prišiel na to, že keď som išiel do Chemic Workbench, alebo čo do riti to je. Asi som našiel easter egg, nevadí, zoberiem si to. Takže vlastne to sa stalo, že ja som išiel do toho workbenchu a zistil som, že mám také mody nainštalované, že z Attack on Titan môžem mať meče. Ani som o tom nevedel. A že môžem mať UMPčko, tak som si ho vykraftil a hotovo. Ja polovicu modov ani neviem, že mám. Tak by som mal byť troška ticho, aby som počul niečo. Ja som sa posral. Pôjdem na nich s mečom. Revolucionárny Maxika, poďme. Ešte tu sú, ale kde vriti? Gwinet, doberiem si nejaký alkoholiček. Extinguisher. Ja si beriem iba tieto hovadiny. Viete, čo by ma zaujímalo, že kde sú tie kurvy, ktoré na mňa stále nadávajú? Tu ste! Tak ti treba, prostitútka. Haha. Mám nový level. Ešte ani žiadny... Už som zabudol, ako sa volajú tie figurky. Bubblehead. Bubblehead. Čo tu je? Spirál. Toto. Nie, to bude toto. Do piče. Konečne. Tak. A teraz to otvorím. No nič moc.
Nič moc drobím. Nič to není. Ešte pôjdem na strechu, ale ešte sa obzriem toto dole. Asi nič, idem na strechu. To je môj problém vo Falloute, že ja som skoro vôbec nič nerobil, lebo ja som si to kúpil. Odohral som 16 hodín a nehral som to asi 6 mesiacov. Potom raz som išiel k babke a napadlo ma, prečo to vôbec nehrám. Potom som to zapol, no poviem vám prečo som to nehral. Preto, lebo mám na hovno, no nie na hovno počítač, ale oveľa lepší ako som mal predtým, si tak miliónkrát lepší ako som mal predtým, lenže nie je tak dobrý, aby som vedel hrať Fallout bez problémov. Neviem, že si beriem tie pičovinky, ale zoberiem si to. Neprehrieva sa mi PC, lebo väčšinou sa to stane, že sa mi prehreje aj s chladičom. Lebo museli sme už kúpiť chladič pod neho, aby sa neprehrieval každých 50, každých 20 minút. A čo som vlastne robil vo Falloute? Všetko, čo som robil, bolo, že som fast traveloval, robil som misie, dokončil som hru a nič iné som nerobil. Takže dá sa to aj vidieť, lebo pozrite sa na toto mesto. Iba taďato som chodil aj to kvôli misiám. Tu som tieto veci našiel, potom Charles, áno, sem som prišiel pred 2 mesiacmi alebo pred mesiacom. To bol jediný taký event, čo sa mi strašne ľúbil z Falloutu. No nie je jediný, ale taký, že viete čo sú tie eventy, že idete po meste, niečo sa stane, ako padne dole mimozemšťan alebo tak. Áno, to sa deje vo Falloute. A potom tam som bol, to ma veľmi bavilo. A tadeto som bol, ale tuto som vôbec nebol na tejto časti mesta. A ešte aj sem pôjdem, aj tuto to musím prezrieť, lebo podľa mňa ešte strašne veľa vecí som nevidel v tejto hre. Takže to by som chcel zmeniť a divím sa, že... Myslím si, že tam niekto je. Divím sa, že sa mi vôbec skoro neseká v meste, teda mám 60 fps, ak sa pozerám na zem, že sa mi v meste skoro vôbec neseká Fallout, ale keď som niekde vonku, tak sa mi seká, keď som niekde v lese, alebo tak úplne. Prečo držím tú zbraň, do ktorej nemám náboje? A prečo som sa bugol? No, už som chcel použiť nejaký konzole command. Autosave. Prečo mi nechce vyberať žiadne... Môžem sa vás opýtať, že prečo nemám favoritnuté žiadne zbrane? Ja mám. Lenže prečo sa mi nechcú vybrať? Aha. Neviditeľné zbrane? Iné lagy? Či bugy? Či neviem čo? Zberiem si moju snajperku. Chcelo by to nejak... Ty kokos! Tento robot je retardovaný úplne. No dobre, toto je nepekné. Čo tu je? Prečo sa mi to tak... Ja neviem, že... Ako môže byť tento robot tak silný, že každého zabije na pár rán? Nemali to nejaké žádlo schovaté? Nie, čo? Ale malú. Niečo to je nie. Ty kokos. No dobre, vidím ako to ty chceš mať. Čo som urobil? Ježiši. A tak čo mám robiť, ty debil? Čo to mám rozbiť? Ja nie som ty. Stále sa sťažuje. Napríklad tento skapal veľmi rýchlo. To ako sa nedá zatnúť, neviem na čo sa potom pozeral. Takže ideme ďalej. Zase, ty kokos, oni sú všade. Bolo by to dobré, robotko. Sexy. No nie, vôbec nemáme. Hlavne, že som teraz jedno strieľal do hlavy.
Tu sa nabíja chalanko. Tu bude srandovné, pozrite. Alebo ani nepoužije svoj laser, lebo je to retard. Použije. Ty kokos, hovno som z toho videl. Diamond City sek... Čo som ja teraz urobil? Ja som strelil Kde z Riti som? Kde je Diamond City? Čo tu hľadajú, keď Diamond City je niekde úplne až v Riti? On... Vieš, čo tu hľadajú? Dúfam, že to je... Počuli ste tam, ako keby nejaká gulka letela? Tak nič. Čo to bolo? Asi auto vybuchlo, čo? Nech pôjdem za ním. S týmto rapierom, či čo to je. Vyberieš si už ten rapier z Riti, alebo čo robíš? Ježiš, ja tak... Ja neznášam túto hru. Ja neznášam túto hru. Proste si... Nechce si vybrať... Rapier. Ne, prečo som to volal rapier? Poďte do Riti. Sexy. Tak. Je tu ešte niekto? Asi nie. Teraz dúfam, že nie. Stále zabudnem, na akom číslo mám nastavené to UMPčko. Na 6, dobre. Čo tu je? Nie sú tu nejaké cigarety? Nie. Neviem prečo, ale v tejto hre stále saveujem. Tak tu sú nejakí silní Američania, no. Vidíte, raz vôjdem do mesta. A prečo je tu tak... Ja som ešte v živote nevidel takúto vlajku v Amerike. V Amerike, Ježiši, vo Falloute. Ty kokos, tu je toľko akcií v tomto meste. Koho som zabil? Ja som zabil Scavengera. Ja som dobrý debil. A ja ho netrafím. Či ju, skôr. Prečo zabíjam nevinných ľudí ako debil? Tu si zoberieme... Oh shit. Čo? No dobre. Povadiny nechcem. Aj keď som si to zobral. Mlieko. Prepáčte za to saveovanie, ale ja proste musím. Odkiaľ sa tu vzalo toľko raiderov v tomto meste? Z ničoho nič. No, to hovorí ten, ktorý nikdy nechodí do mesta. Čo je? Odkiaľ? No, tu je ich milión. A tak, doktor, musíme zabiť rýchlo. Myslím, že tu nejakí psi na mňa útočili. Fuj! Fuj, fuj, fuj! Humus. Prečo pustil takú dramatickú Falloutovú hudbu? Ježiš, ja sa stále tak zlaknem toho môjho... Jet. Oproti Fallout 3 táto hra je božská. Hral som to asi tak 3 hodiny Fallout 3. Vôbec sa mi to neľúbilo. Podľa mňa toto VMPčko je príliš silné. Neviem, či to budem používať. Napíšte mi, že či to mám používať, alebo nie, alebo dajte like. Keď vás naserem, kľudne mi dajte like. Ja sa na vás potom nenaserem. Vy sa na mňa môžete, ja sa na vás nenaserem. Lak. Aha, ešte som sa nelevel upnul. Musím dvakrát, čo, 2 levely som získal, alebo čo ti je? Nie. Čo som, ježiš, neviem. Ja polovicu veci nechápem v tejto hre. Takže, čo potrebujem? Veľmi sa mi ľúbi tento kanibal. Lenže koľko mám endurance. Áno, áno, že prosím. Prosím. Áno, že prosím. Yes! Yes!
Konečne! Na toto som čakal už neviem od toho momentu, jak som si kúpil túto hru. A ty si čo si? Ty koko, som sa posral. Poď tam dole. Ja som sa tak veľmi inšpiroval do Falloutu s tým Robazom, viete, ten youtuber, no neviem, či poznáte, ale je to vynikajúci youtuber, len jeho malinkým problémom je to, že natáča strašne málo videí, ale strašne dobre. A je veľký debil a hovorí stále pičoviny, takže to sa mi najviac ľúbi. Už zasa nejaký raidery, ty kokos, ja neviem, že čo je s týmto mestom. Pozriem sa, že koľko natáčame. Už skoro pol hodinu, takže hneď by som to ukončil. Tak to asi neotvorím. Pôjdeme na to realisticky. To neviem, že ako, ale realisticky na to pôjdeme. Že to stále savujem túto hru. Tu budú asi nejaké miny, čo? Dorities! Neviem to nejak preskočiť, myslím niečo. A čo chceš robiť s tým tvojim laserom, keď cez steny nemôžeš s tým prestreliť? Ale, no, dobre. Asi som sa mýlil. Nemôžem tak preskočiť. Ty kokos. Ale pôjdem odtiaľ, to z boku. No, poďte do riti. Nejako sa tam určite dá dostať. Tuto cez bránu. Nie. Tak ako? Niekde sa tu určite dá vyliesť. No na to... Presne. Ako sa tam teraz dostaneme? Lebo ja sa tam chcem dostať. Nevieš to pikloknúť. Poď sem, ty debil. Go check that out. Prečo toto? Ty si debil? Ako sa sem dostal toľko raiderov? Kde je ten Diamond City Guard? Tam je. Poďme, otvor tie dvere. Hey. Check it out. Tak neviem, ako sa tam dostaneme. Ale jedna vec by mohla fungovať. Není to bullshit, ty si bullshit. Ceste to nie. Alebo keby som sa tam dostal odtiaľto. Asi niečo. Bože, tí to mysleli na všetko. Ako sa tam mám dostať potom? Skoro som to mal. Nemám niečo, že by sa dalo vyhodiť a na to sa postaviť. Junk. Určite to bude niečo. Skúsim toto.
A tuto? Nie je to nejaký double jump, ty koko. Ja som sa sem dostal. Papa. Ty kokos. Čo si, ako si? Choď do riti. Skoro ma zabil. Odkiaľ? Odkiaľ? Aha, ty si tu bugnutý, aj ty si bugoško. Bugoško. Dobre. Ešte čo tu máme? Aj tu som už raz bol. Ja vám prisahám, že tuto som už raz bol. Alebo nie. Neprisahám, nebol som tu. Takže teraz sa ako dostanem von. No way I could pick this. A ty sa teleportol, no si dobrý debil. Bol sa dostanem ľahko, odtiaľto. Takže podľa mňa toto by mohlo byť aj všetko pre túto epizódu. Troška sme si pozreli mesto. Aj pôjdem naspäť domov, lebo... Kde je ten starý drive-in? Lebo už toto by mohlo byť aj všetko, lebo už zasa tie slúchadlá sú teplé a griť. A toto video už je dosť dlhé, určite mi to zabera už 50 GB na počítači. Plus ešte renderovať, takže nie je to také ľahké. No dobre, takže už sme tu. A ešte niekto, keby mi vedel, prosím vás vysvetliť, že prečo sa deje tá hovadina, že spotlight mi nesvieti, keď sa pripojím naspäť do hry. Iba keď odpojím kábel a znova zapojím. Lebo ten problém už mám od novembra. Takže už skoro rok. A keby ste chceli vedieť, čo je tam dole, hneď vám ukážem. I keď to bude troška divné. Takže to vám chcem ukázať dnes. Lebo to je fakt divné, čo tam je. Takže toto... Skúste to, neviem, že ako to ja pomenovať, takže keď niekoho napadne, ako by sa to mohlo volať, tak to prosím napíšte do komentov. Je to vlastne miesto, kde sú tí... proste tí settleri, ktorí nemajú na nič peniaze. A ako som sa teraz dozvedel, že fakt sa vedia teleportovať, lebo pred niekoľkými... Vtedy v nedelu, keď som toto postavil, to boli len 3 settleri a teraz je tu celý settlement. Vlastne tuto spia, tuto je nejaký pes skapal. Tuto je tento medvedík, ktorý je ich šéf. A vidíte, 3 tu boli, iba 3 matrace sú tu, takže ostatní všetci spia na zemi. Lebo sú to retardi, ktorí sa teleportujú na miesta, kde by sa nikdy nemali. Takže... Takto to vyzerá. A... To je vlastne všetko. Takže keď sa vám ľúbilo toto videjko, tak nezabudnite dať like. Alebo keď máte radi Minecraft minihry a streamy z Minecraftu, tak kľudne choďte a dajte mi odber, lebo skoro každý Minecraft stream, proste keď budem streamovať, nič netreba urobiť, len dať mi odber, to vám potom ukáže. Keď ste na mobili, tak sa vás to opýta, že či chcete vidieť notifikácie, že či som urobil video, dajte, že áno. Lebo ja aj tak nerobím moc videa, takže vám telefón nebude pípať každý deň. Ale keď robím stream, no tak proste si zapnete stream. A môžete si ma pridať na Skype a pravdepodobne môžeme potom aj zahrať Minecraft spolu na streame. Takže tak, ešte rýchlo sa tu vyhylujem. Konečne už nikto nie je v mojej kancelárii. Takže toto by bolo všetko. Prosím fakt, keby ste ma chceli podporiť, tak nezabudnite dať ten odber a nezabudnite prísť na streamy. Len rozmýšľam nad tým, že budem robiť stream z Falloutu, ale to až asi len vtedy, keď vyjde nové DLCčko alebo Nuka World si kúpim. Neviem ešte, pravdepodobne budú DLCčka, či DLC, streamy z GTA 5, lebo mám ban, ale zajtra ma už odbanujú, dúfam, večer, lebo s Nestikou sme sa nudili, nechcelo sa nám zarábať a troška sme zahackovali a dostali sme, čo sme mali dostať, takže ban. Už druhý, takže už nikdy nebudeme hackovať, lebo sme debili a
Dvakrát sme akolát, dvakrát sme dostali ban, takže sme retardi úplne. Takže lúči sa Čaute proste, nič nepoviem radšej, lebo všetko posedujem, čo poviem, alebo čo urobím, takže uvidíme sa v ďalšom videjku. Posledný quick save a čaute.